Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. Dnes nadviažeme na Fillidorovú obranu, ktorú sme si ukázali v predchádzajúcom videu a dnes si ukážeme veľmi podobnú pozíciu, do ktorej sa vieme dostať, avšak tu vyzerá tá situácia pre toho bieleho doslova, že katastrofálne. V podstate, keby bol na ťahu čierny, tak automat, tak hneď vyhrá. Prečo? Jeho pešiak sa jednoducho snaží dostať na políčko E1. Síce môžeme sa baviť o tom, že král alebo bielý král stojí pomerne dobre, ale jeho väža je tu umiestnená úplne, že katastrofálne. A tomu čiernemu by stačilo možno zahrať aj E2 šach, alebo kľudne aj väža na A5 a vlastne s rozbou matu alebo zisku väže. Proste ten čierny, keby bol na ťahu, tak v podstate hneď vyhráva partiu. Ale pokiaľ vám niečo podobné vznikne a môže vám to vzniknúť, vy do toho môžete vlastne super ako keby dotiahnuť a môže to byť cieľom vašej obrany, tak máte tu šancu na záchranu v podobe patu alebo v podobe prechodu do vlastne tej Fillidorovej obrany. Akým spôsobom? To si hneď ukážeme. Schválne skúste teda porozmýšľať, že čo by ste spravili, keby ste boli bieli, ako by ste postupovali. Skúste si zastaviť video a prípadne vaše tipy napísať do komentáru. No a pokiaľ ste ich napísali, tak ja verím, že ste mali veľmi dobré nápady a poďme sa na ne pozrieť. Tu má bielý takú v podstate vynútenú obranu, alebo iba jedinú obranu, a to je ísť vežou na E2, čím teda blokuje postup toho pešiaka a zároveň teda tu má nachystaný taký dosť prekvapivý ťah, pokiaľ teda čierny túto situáciu nepozná a nebol na ňu nachystanú. Čierny teda nemá asi nič lepšie, len ide vežou na A5, hrozí vlastne jednoťahový mat. No a teraz prichádza ten tzv. Kicker, kedy dojde veža na D2 šach. No a aké možnosti tu má čierny? Pokiaľ tú vežu vyhodí, je to vlastne taká obeť veže, tak nastáva pat a je to remíza, to znamená biely sa zachránil. No a v prípade, že král ustupí na E4, tak vežu automaticky presúvame dozadu na poslednú radu, z ktorej budeme toho krála následne šachovať. A opäť je to v podstate remíza. Môžeme si ukázať, ak by napríklad veža išla na A2, že bude držať jednoducho túto líniu, tak môžeme kľudne my aj kráľom ísť napríklad na E1, ešte teda pod toho pešiaka, ako sme si hovorili. No a v tejto chvíli ten král, keby aj chcel niekde ísť, tak my ho budeme stále šachovať, kdekoľvek by sa postavil alebo chcel utiecť, tak jednoducho vždycky mu dáme šach a partia skončí remízou. Poďme sa teda pozrieť do tej východzej pozície. Pokiaľ vám niečo podobné vznikne alebo budete mať nie veľmi dobrú pozíciu, ale viete sa do takejto typovej pozície dostať, tak je dobré vlastne poznať ten typ patu, a to je práve obeť veže takýmto spôsobom, a toto vám môže ešte teda zachrániť polbod vo vašej partii. No a v prípade, že to teda super vezme, je to remíza. V prípade, že ustupí kráľom, tak jednoducho vežou idete dozadu a už potom iba šachujete non-stop toho superovho kráľa. Verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, budem sa tešiť na vás pri ďalších koncovkových špeciáloch. Ďakujem vám samozrejme za vaše lajky, dislajky, komentáre, odber tohto kanálu a lúčim sa s vami. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.